vítam u dalšího videa a dneska si ukážeme secret v domoch, vo vilách. Vo vilách. No a tu je prvý secret, tu je prvý taký modliací secret. Keď sa to stlačíte, tak dostanete sem. A jo, to si môžeme ísť. A druhý secret je niekde tuto. Čakajte. Proste musíte hľadať niekedy. Som už zabudol, kde sú. Nevadí, dúfam. No a všetky sekrety sú skoro všade. Aj tuto môže byť. Všade môžu byť sekrety. A sorry, že neviem asi tak. Sorry, že sa niekedy mýlim, že dvakrát to poviem. To slovo. Ideme na ďalší. Ideme na prezidentský dom. To možno už viete, možno to neviete. Ja to už viem dávno. To je tuto iba. Sem a tuto kliknite. A ste tu. Máte trezor. A keď chcete ísť preč, tak iba tuto kliknite. Ešte vám ukážem tuto. To sú iba sekrety, ktoré ja poznám. Pekný dom. Pôjdete iba sem dozadu. Tu máte iba trezor. Kúkajte videa dneska bude event a dneska natočím video ako dom jak vám ho ukazujem. Ten dom. Že jaký je pekný a takto. Jak house tour. No taký rytierský. Kúkajte v rokeru. No a to je všetko. A čus.